Nazdar, zdravím vás, Grony a vítajte u ďalšieho videjka. U nového videjka, u tohto, ako som vám ako som vám prijal všetko šťastné a veselé, tak teraz vám prajem všetko dobré do nového roku. Mám krásnu selfie tyč. A dajte si nejaké tie skôrne predsavzatia, ktoré aj tak nikto nesplní. Bude sa ich snažiť plniť asi tak 2 týždne a aj to som takedy povedal veľa. A aj tak nakoniec na to vysere, čo sa týka fajčenia, pitia alkoholu a takých hovadín. Lebo predsa sa raz na to príde, že ja to nemôžem vydržať. OK, takže asi tak vám poviem a neviem čo by som vám ešte povedal. Nebudem teraz vraveť žiadny lebo to nie je random vlog, toto je iba vám všetko popriate do nového roku, buďte šťastní a zdraví, užívajte sviatky v pokoji, ticha. Ale nie, dobre sa najebte na nového roka, lebo toto vychádza 31.12. ešte 2015, zatiaľ 2015, už zajtra bude 2016, dúfam, že zase bude zaspávaný Facebook. Všetko dobré do nového roku, ako na Vianoce. Šťastná veselá, niečo všetko. Ja to nepotrebujem robiť, ja napíšem, komu potrebujem, koho mám rád, s kým nebudem, k tomu napíšem. Po prípade, keď budem, tak mu popriam, mu podám ruku a tak. Veď viete tieto kecávačky. Random vlog vyjde po novom roku, neviem kedy presne. Chcem mať ešte prázdniny, také kľudné. Neviem, či budem točiť ešte dať cez prázdniny. Toto nerobím z toho, že by som potreboval, hej, alebo musel. To je iba také, že do piči. Ja som si myslel, kurva, že ma ruka nebude boliť, ale aj sa ma bolí ruka. OK? Takže to by bolo všetko k tomuto, ako by som to povedal, videjku. Akorát sa mi vybíja mobil, takže dúfam, že to ešte točí. A pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like a ono to netočí. Teraz sa točí. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like, komentujte, odobrajte, zdieľajte a užívajte si ten Silvester, dobre sa najebte a jebte na skôrne predsavzatia. OK ľudia? Takže čaute.